Problémy kolonizácie Marsu. Zaujímavosti o Marse. To všetko sa dnes dozviete. Planéta Mars je pomenovaná po Marsovi, starovekom bohovi vojny. Ľudská kolonizácia Marsu je cieľom mnohých špekulácií aj serióznych štúdií, ktoré sa objavujú po celý čas výskumu tejto planéty. Povrchové podmienky, relatívna blízkosť planéty a ľahká dostupnosť vody robia z Marsu planétu s pravdepodobne najvyššími šancami na osídlenie v slnečnej sústave. Mars vznikol približne pred 4,5 miliardami rokov. Dĺžka dňa na Marse je len o 39 minút dlhšia ako na Zemi. Priemer Marsu je o polovicu menší v porovnaní so Zemou. Má naklonenú os rotácie, čiže sú tam ročné obdobia. Mars obehne Slnko za 687 dní. Nachádza sa tam zamrznutá voda. Je tam zima. Priemerné teploty sa pohybujú od -90 do -5 stupňov. Atmosféra nechráni pred ultrafialovým žiarením Slnka. Ďakujem za pozretie videa. Napíšte mi komentár, o čom by ste chceli video na budúce.